Na čom to sedíte? Na ničom, odpovedal žobrák. Je to len stará škatuľa. Sedávam na nej od nepamäti. Pozreli ste sa niekedy dovnútra? Spýtal sa cudzinec. Nie, odvetil žobrák. Na čo? Nič tam nie je. Pozrite sa dnu, naliehal cudzinec. Žobrák nadvihol veko. S radosťou a úžasom zistil, že škatuľa je plná zlata. Ja som ten cudzinec, ktorý vám nemá čo dať a hovorí vám, aby ste sa pozreli dovnútra. Nie ako v príbehu, do škatule, ale ešte hlbšie, do svojho vnútra. Ja ale nie som žobrák, poviete si. Lenže ľudia, ktorí nenašli svoje skutočné bohatstvo, ktorým je vyžarujúca radosť z bytia a hlboké